Takže toto je jedno zo zdravých jedál, ktoré si ja dávam v Thajsku. A v podstate máme koľko? 5 hodín moje prvé jedlo. 5 hodín po obede. Čo je vlastne nejakých 11 hodín v Európe. Takže preskakujeme raňajky. Ja mám viac menej taký európsky životný rytmus, že som veľmi dlho do noci hore a potom vlastne ráno spím. Takže je mi ľahšie preskočiť tie raňajky. A keď mám prvé jedlo o 5, tak druhé jedlo mám možno že o 11. A potom nejdem spať, lebo potrebujem mi vytrávilo nejakých 5 hodín. Takže zdravé jedlo, v podstate tento papája šalát je robený zastudená a v podstate všetky tieto veci sú fresh, ako by som povedal. Nič není varené, okrem toho kraba typujem. Takže ten krab asi bude uvarený a tam si dávate veľmi pozor. Väčšinou je rozbitý na 3 časti, oni ho rozseknú. Takže môžete tam mať nejaké maličké kúsočky, keď budete hrízať. V podstate by ste mali len vysať to mäso odtiaľto. Tieto nožičky môžete, ak sa s tým chcete hrať, môžete pootvárať presne ako dyňové semiačka a môžete vysať to mäso z nich, ak sa s tým chcete hrať. Z mojej skúsenosti väčšinou tieto vnútornosti, neviem či ich vyberajú, ale sú také skôr horkasté. Ale vyzerá to efektne, no nie vždycky tam toho kraba máte. Tuto ešte som ich všetky zjedol, ale je tu kúsok, tento je vlastne sušený šrim. Myslím, že sa to volá sušené kalamáre. Ale nie som si 100% istý, takže čo tu máme? V podstate tá omáčka je tamarind juice, neviem čo to presne je, ale určite nájdete nejaké recepty na to. Má to fish sauce, takže to je nejaká rybacia šťava alebo čo. Je v tom limetka vytlačená a v podstate sú tam rozbité tieto arašidy, ktorými to ešte extra posypajú nakoniec. Toto je to mladé fazulky. Niekedy je tam mrkva, nie vždycky. A v podstate tá papája vyzerá úplne ako uhorka. Aj keď ju šúpete, je úplne zelená a v podstate vidíte tieto slíže sú v podstate z tej papáje odškriabané. Takže čo tam ešte máme? Ako som povedal, to je sušené shrimp, kalamáre a hovorím, dávajte si veľký pozor, čokoľvek jete mäso v Ázii, proste oni to sekajú, strihajú, môžu tam byť kúsky kosti, takže veľký pozor, jedzte opatrne, nikam sa neponáhľajte. Tu sa chodí dovolenkovať alebo oddychovať a nie jesť rýchlo, takže tu sa chodí odbúrať stres, nie mať stres. Takže veľmi opatrne s mäsom v Ázii, kosti môžu byť hocikde. Tak dúfam, že som na nič nezabudol, čo sa týka tohto. Ja si ešte dávam vždycky túto polievku. To sú obidve jedlá pod euro, záleží od toho, kde ste. Túto polievku v podstate tam je celkom dosť mäsa bravčového, hríby, nejaké listy, neviem čo to je, Morning Glory a toto vyzerá jak náš kaleráb, ale nebude to kaleráb. Oni majú nejaký druh melónu, nejaký zelený melón, podľa mňa, ktorý tam používajú. Ale nie je to ten horký melón, čiže chutí to jak normálna naša polievka, tak náš vývar. Takže toto mám ako teplé jedlo. Ako studené a keď to dojem, tak melón, 2-kilový melón za euro, namiesto vody lepšie je z ovocie, pretože tam máte vlákninu. A
nebudete musieť chodiť tak často čúrať. Takže v podstate, čo sa týka vody, pijem minimum možno len pol litra, ale keď idem hrať tenis, tak tam sa vypotím a tam vypijem ďalší liter. A vtedy vždycky vidím teda, že chodím o mnoho viac na záchod. Ale normálne nepijem viac ako pol litra vody, lebo v podstate zjem tak kilo a pol ovocia a tá tekutina z ovocia je o mnoho lepšia, lebo sa v podstate... Prepáčte. Komár. A hneď vedľa neho druhý. Nedá sa mi zaostriť na ňo. Však teraz. Tam je. Takže komáre. Na komáre si kúpte túto raketu. Stojí okolo 2-3 euro, ale aspoň si trošku zašportujete. Ale musíte sa zmieriť s tým, že nejaké štípance budete mať, čak na Slovensku je to isté. Takže dávať pozor na svetlo, presne jak na Slovensku, to vás nemusím ani učiť, tipujem. Takže toto ďalšie zdravé jedlo, na ktorom tu v podstate frčím. Ja si držím 62 kg váhu. V podstate ráno pred jedením mám nejakých 61. Teraz som už dosť toho zjedol. Takže už sme na nejakých 62,5 dneska. O 5. po obede. No a keď idem spať, tak mám nejakých 63. A v podstate takto to vždycky ide. 61, 63, 61, 63. Každý deň zjem okolo možno už 2,5 kg jedla. Snažím sa tam mať všetko možné. Orechy. Mám tu vlašské orechy. V podstate dyňové semiačka. Vlašské orechy, tie som kúpil v Malajzii. V Thajsku sú hovacky drahé. Takže keď pôjdete do Malajzie, tak sa pozrite na vlašské orechy, dyňové semiačka. Sú tam aj vlastné kešu, aj lieskovce dokonca. To som bol veľmi prekvapený. Ten kolonializmus je asi stále tam. Dokonca aj anglické keksy a čokolády tam mali. Ale hovorím, držím si 62 kg, je to v podstate moja najnižšia váha od strednej školy. Ale keďže už ťahám na 50, tak sa musím vyvarovať. V podstate ako vidíte, nejem žiadnu rýžu. Možno minimálne trošičku rýže. Keď si niekde dám, keď je niečo veľmi pikantné. Nejem žiadne cestoviny. A teda vyhýbam sa aj strúkovinám. Tie majú, myslím si, že strašne veľa karbohydrátov a v podstate tie by mali byť varené pod vysokým tlakom, čo tu nikto nerobí, takže tomu sa vyhýbam, ale hlavne teda jem ryby, všelijaké tieto kalamáre, tie sú veľmi lacné, nejakých 7 ich máte za pol eura alebo tak. To si uvaríte za 5 minút. Tie oranžové, tie väčšie. Keď ich kupujete, tak sú šedé. Keď ich uvaríte za 5 minút, tak sú oranžové. No, jem 2-krát týždenne rybu, ktorá je v podstate pečená na prírodno v soli, tak jak sa to robilo v starých slovenských receptoch. A teda odtiaľ hlavne omega-3 olivový olej som priniesol zo Slovenska, ten tu bude veľmi drahý, takže keď chcete panenský olivový olej, ten si pridáte k šalátom. No takže ryby, ovocie, veľa zeleniny a cítim sa o mnoho lepšie, no. Pred 2 rokmi v Európe to bolo o mnoho horšie a nemám tu stres.